Okay. This is Hubač conference. Dobre. Starú mater Hubačovú, to je Hubačova, len ty si kúčik. No tak idem vedľa, no. Ja si sadnem tam na bok. No. Čau, Hubačovský. World Hubač conference. Príjemná spoločnosť. Na zdravie. Čau. Prosím ťa, nalej mi toho burčaku. Musíme sa častejšie stýkať. Jasné, aspoň každých 12 rokov. Ja, Jaj. áno, My sa stýkame. My sa dennodenne, vieš, koľko si my telefonujeme. A my sa rozprávame každý týždeň. No a my každý deň. sa odsrali do Kanady, no čo sa chcete stýkať? Aj ste ďaleko. Ty možno, že ja, keď už sa naše vyserem, že raz prídem. Samozrejme. Ale takto, že Aj teraz ja si keď tu. prídem, tak len prídem tak asi na 2 mesiace, 3 mesiace a potom zase sa tam. Keď tam bude. Vieš čo? Vieš čo, Ja už som my k tebe prídeme tiež len tak na 2-3 mesiace. A pôjdeme domov. Miro, a keby sme my tak dobehli na 2-3 mesiace? Len tak ako pozrieť. Môžeš dojsť, keď bude doma. Mesiac tam, mesiac tu. Mesiac, u jedného Mira mesiac u druhého. A my bývame potom tak blízko mesiac na vedľa seba. Mesiac na chatu. A na polovačku pôjdeme. O, ja polovať? Môžeme ísť na Nie, polovačku. ale tak strelíme capa voľakého. Môžeme aj dneska ešte. Ani ja, môžeme. Ale takého losa voľakého, vieš, polovinu strelíš aj tu, ale také s tými širšími parohmi to v Barne nenájdeš. Som počul, že tie kontinenty sa približujú, tak ja si počkám, keď sa Ale oni sa zrazia na opačnou stranu. To oni dúfam, že vydrží. Tí, čo to prežijú, ale oni sa zrazia na Že opačnou prírodu odhľadňačky. máme prekrásnu. To takú prírodu Taký dokument, nemá žiadny štát, žiadna krajina. kontinent, Ja to ako sa to delilo na tie